kto poruší telo, potom jeho duša v noci prichádza a ho strašia a chytá za nohu. Dobre, kašlem na vás, otvorím to sám. Čo tu hráte za divadlo, toto vám nepomôže. Si v poriadku, Zorka? Ale samozrejme, že je v poriadku, nič nie je, komediantka, hrá to na nás. Nazdar, Fizel. Čau, Krišo. A čo, môžem? Nie, nie, ďakujem, netreba. Rodina známa. Ja nechcem byť svedkyňa v takejto situácii. V akej? Ty nemiluješ Kriša, ale Šimona. Hranica v pondelok o 20.35 na Jojke.